Ja vás vítam na tlačovej konferencii prvej občianskeho združenia proti korupcii. Je to naše také prvé v úvodzovkách predstavenie a asi tú motiváciu, prečo sme vznikli, poznáte, ja sa k nej dostanem, ale skôr som si dovolila privítať našich hostí, ktorých si my nesmierne vážime a ako členovia, ako skupina si myslíme, že ľudia, ktorí prišli nás podporiť, sú určitou garanciou čistoty verejného života. Takže ja vítam pani Radičovú, ktorá je garantom nášho projektu. Pána Baláža, ktorý prijal pozvanie byť čestným členom Združenia občianskeho združenia proti korupcii. Petra Mičíka rovnako prijal pozvanie byť čestným členom občianskeho združenia, podporuje nás. A potom sú tu spoluzakladatelia združenia Lunovechny, ako bývalý politik samosprávny, aj politik zároveň regionálny, naša právnička združenia Adriana Moravová a Janko Mároš, člen združenia, zakladateľ združenia. Tá motivácia, prečo sme vznikli a prečo sme tu, je úplne jednoduchá, a to, že orgány, ktoré by si mali plniť svoju povinnosť, štátne orgány si povinnosť neplnia, to znamená, všetci vieme o korupcii, o klientelizme, to sú už otrepané frázy a my sme sa rozhodli s priateľmi, že niečo urobíme a že nebudeme o tom rozprávať, nebudeme o tom diskutovať, ale spojili sme sa a chceme preto, aby sa spoločnosť zmenila a niečo urobiť. To je naša základná motivácia, prečo sme tu dnes. Ja som novinárka a pracujem pre Slovenský rozhlas RTVS, konkrétne investigatívna žurnalistika a objavila som veľa tém, ktoré som dotiahla do konca z hľadiska analýzy faktov a aj dôkazov a vždy sa mi stávalo, alebo zväčša sa mi stávalo, že aj keď som fakty predložila a ponúkla zodpovedným orgánom, tak sa nič nedialo. Potom to skončilo vždy v šuflíku a mňa vždy hnevalo a mrzelo, že tá práca vychádza na zmar. To bola moja základná motivácia, prečo som si povedala, že práca novinárky nestačí. Stretla som sa s Jankom Márošom pri jednom rozhovore, pri pracovnom rozhovore, kedy Janko Mároš čelil ponuke, alebo respektíve pokušeniu úplatku a rozhodol sa to neakceptovať, oslovil políciu a robil policajného agenta na to, aby sa odhalil klientelizmus a korupcia. Janko, povedz svoju motiváciu, prečo si vlastne tu dnes? Dobrý deň, volám sa Jan Mároš, skúsim byť stručný. Ja som v podstate nič mimoriadne neurobil ako to, že som dodržal zákon. Stretol som sa s priamym vyzvaním na korupciu a túto výzvu som podľa zákona treba korupciu ohlásiť, tak som ju nahlásil na úrad boja proti korupcii a potom som spolupracoval s políciou ako agent a momentálne som predvolaný na špeciálnu prokuratúru a veríme, že tento prípad sa nejakým spôsobom bude ťahať ďalej. Čo sa týka takej vnútornej motivácie, bol som tiež na protestoch Gorila na námestí, ale vlastne mesiac po týchto protestoch, kde zazneli rôzne pekné, kvetnaté, šťavnaté prejavy, som videl, že nič sa nejakým... Teda som čelil sám tejto korupcii. Prvýkrát v živote sa mi to stalo. Rozhodol som sa teda, ako som sa rozhodol a chceme nejakým spôsobom aj s Vandou, inými priateľmi a vlastne so všetkými ľuďmi dobrej vôle byť trošku nápomocný aj orgánom činným v trestnom konaní, aj iným občianskym združeniam, aby táto, nazývam to, že rakovina spoločnosti, korupcia, tak aby trošku sme nastavili aspoň zrkadlo tejto rakovine, aby aspoň nejaký tlak, trošku tí zodpovední úradníci, lekári a tak ďalej cítili. Možno sme Dávid a Goliáš, je to nerovný boj, ale nechcem sa hanbiť o 20 rokov pred svojimi vlastnými deťmi, že som v tejto téme nič nespravil. Takže to bol Jan Mároš. Lunovechny pristúpil k nám už ako človek, ktorý má skúsenosti s verejnou politikou, vystúpil z regionálneho zboru SDK, pretože bol svedkom toho, ako si regionálni politici SDK neplnia svoju povinnosť. Naopak, boli podozrení, aj sú podozriví z
korupcie, môžem to tak povedať? Netransparentné konania, možno až korupcia, ale že dobrý deň, ja som bol na Blúkvetni, ja som bol mestským poslancom nominovaný za SDKU, kde sme vlastne spolu s aktivistami nezávislými občianskeho združenia krajčiu Žilinu sa nám podarilo po 16 rokoch odstaviť Jana Slotu. To asi všetci viete. A druhé bolo to, že vlastne asi tak po roku vedenie mesta začalo na podobné praktiky pristupovať, ako bolo v predchádzajúce vedenia. To znamená určité klientelistické veci, predražené veci. Zrazu tí, proti tomu sme bojovali, sa s nimi stretávali. A tak som proste proti tomu vystúpil. Motivácia, prečo si tu? To je motivácia, že vlastne vám poviem len tak stručne. Kontaktoval som na stranickom vedení pána Janiša, bol krajský šéf vlastne vtedy SDKU. Na druhý deň už mi volá pán Horecký, ktorý bol predseda miestneho združenia, tak si sťažoval, hej, tak vlastne také márne. Potom sme robili tlačovku, no ste tu možno aj boli, kde sme priamo veci predložili, no a nevyšlo skoro nič. A potom mi tí novinári, viete, ale mesto dáva inzerciu nám. Tak, ale chcem povedať, že našla sa jedna novinárka, sedí tu s nami, Vanda Tuchyňová, ktorá vtedy, aj keď nám neverila z počiatku, nešlo to, tak je to možné, že zrazu toto isté skúmala a pochopila a potom ona vedla, jediná sa vlastne do toho pustila ešte s redaktorom Správy, kde vlastne sa ukázali tieto veci. Tak som rád, že tu dnes môžeme spolu sedieť. A ešte po tej stranickej linke som kontaktoval úplne zúfalý pani Radičovú a ona vlastne prišla sem a brala nás vážne. Nebrala to na ľahkú váhu, že tvrdím proti tvrdeniu a pokúšala sa veci zmeniť v strane, žiaľ. Nepodarilo sa, ale cením si jej snahu aj to, že bude dneska jej s nami tam. Ďakujem. Pozvanie do týmu prijala aj Aďa Mudráňová, je našou právničkou. Bola som oslovená s návrhom na spoluprácu ako právnička na tému, ktorá je blízka mojim myšlienkam a môjmu svedomiu. Vkladám do tohto projektu svoj osobný potenciál, robím to pre svoje deti a preto som sa sama na seba mohla pozrieť ráno po zrkadle a ostatným ľuďom otvoreniť. Takže to je náš základný tím a teraz dám slovo dovoliť Ani Radičovej, ktorá prijala teda pozvanie byť takým garantom projektu a takou matkou projektu, dá sa povedať. Očakávame teda od nej podporu, takú morálnu aj možno osobnostnú, informačnú. Pani Radičová má veľa kontaktov. Myslím, že môže byť veľmi prospešná pre nás ako skupinu, ako družinu. Tak pani Radičová, vy ste povedali tú základnú motiváciu, prečo ste prijali pozvanie medzi nami. Príjemný dobrý deň želám, ďakujem za pozvanie. Sú tri piliere, ktoré môžu znižovať korupciu a klientelizmus nielen v Slovenskej republike, ale širokospektrálne. Určite ste zachytili kauzu Olympus v Japonsku a mnohé ďalšie, bohužiaľ. Je to jedna z najväčších prekážok ďalšieho ekonomického napredovania a rozvoja nielen Slovenskej republiky, ale Európy, možno sveta vôbec. Kradnutie, korupcia. Ja sa vrátim k základným dvom slovám, nie k čo dodať. Nebáť sa a nechrániť. Základný spôsob vládnutia a účasti na veciach verejných. Tie tri piliere, áno, centrálna vláda, ktorá má pripravovať legislatívne zázemie a podmienky a možnosti na stavanie prekážok pre korupciu. Vláda Slovenskej republiky v tom období 2010 až 2011 za kroky protikorupčné v oblasti legislatívy bola prizvaná do iniciatívy Otvorené vládnutie prezidenta Baracka Obamu do prvej skupiny krajín ako krajina, ktorá prijala bezprecedentné opatrenia na boj proti korupcii. Mnohé ďalšie krajiny tieto naše kroky preberajú. Druhý krok je vdýchnuť život legislatíve, aby to pevne a dokonale fungovalo. A tu sú potrebné funkčné inštitúcie nielen štátnej správy, ale aj občianskej spoločnosti. Preto tá podpora. A tretí pilier, súdnictvo. Spustili sme reformu súdnictva, pretože tie choroby sú známe.
od prieťahov v konaní, dlhom konaní, zamietaní obvinení, oslobodzovaní vinných, obviňovaní nevinných. Je to najťažšia reforma zo všetkých reforiem. Vláda, ktorú som mala tú čest viesť, sa pustila do najťažšej reformy, ktorú Slovenská republika potrebuje ako sol, aby bola dôveryhodná. Nie len na vonok, ale hlavne pre svojich občanov. A to je reforma súdnictva, spravodlivosti, prístupu občana k spravodlivosti. Prvé kroky máme za sebou, ale je nevyhnutné v týchto krokoch pokračovať, a to bez podpory občanov, bez občianskych iniciatív, obávam sa, už ďalej nie je možné. Preto, aj preto, podpora takejto aktivity. Navyše máme korupciu na takých rôznych úrovniach. Centrálnej, regionálnej, firemnej a potom tej individuálnej, ktorú zažívame, keď potrebujeme drobnosti v živote a zrazu narazíme na prekážku prístupu má dať dal, inak zákonom stanovené veci nám zrazu nie sú prístupné. A na všetkých týchto rovinách je nevyhnutná aktivita. Toto je aktivita združenia, ktorá začína v tomto regióne, ale som presvedčená, že spájaním sa s ostatnými aktivitami vznikne zosieťovanie pokrývajúce Slovenskú republiku. A to, že to je zmysluplné, dôkazom je nové a nové iniciatívy. Upozorním na jednu z najnovších. Vznikol Fond pre transparentné Slovensko. Tento fond je založený Heinekenom Slovensko spolu ďalšími 6 členmi Business Leaders Forum na Slovensku a vzniklo v kooperácii s nadáciou Pontis. Fond má prvé zdroje, chcem tým ukázať na prepojenosť súkromného sektora a občianskych aktivít v spoločnej snahe zabraňovať korupcii, pretože ostatný výsledok výskumu verejnej mienky medzi firmami, kde priznávajú, že v priemere 15% zo sumy, ak si to dobre pamätám, ide niekomu do vrecka z projektov, ktoré majú slúžiť občanom, je natoľko alarmujúce, že je nevyhnutné sieťovanie a aktivity aj na úrovni súkromného sektora a firiem. Na záver tohto úvodu, prepáčte, ak bol dlhší, som kládla x-krát otázku firmám, podnikateľom, ktorí mi na 4 oči informovali, že sú vystavení tlaku odovzdávať desiatok. Hovorím, neurobte to. Prečo to robíte? Choďte, oznámte to. Oznámte to polícii. Prečo to neurobíte? A odpoveď bola unizónno rovnaká, lebo už nedostaneme ďalší projekt. Úplne zviazané ruky. Tá obava, že toto je jediný spôsob, ako obstáť v súťaži, a presvedčenie, že je to jediný spôsob, a všetko ostatné znamená, že budú vyradení z akejkoľvek súťaži, je základná bariéra toho, aby kto si sa postavil aj z tých, ktorí teda dávajú a otvorene povedal, nedám a dosť. Asi na to, aby to boli schopní urobiť, je potrebné, aby boli takto zosieťovaní, aby neboli sami vojaci v poli, lebo keď ste sám vojak v poli, tak vás tá armáda vyloží. Takže želám si takéto silné zosieťovania aj na úrovni súkromného sektora, lebo to je cesta, ktorá pomôže, aby sme boli úspešní. A želám si, aby sme boli úspešní. Budem túto sieť podporovať na celom Slovensku. Pomôžem v zháňaní zdrojov od súkromníkov, ktorí nedávajú úplatky, neúčastnia sa takéhoto spôsobu, lebo sú aj takí v Slovenskej republike. Ďakujem veľmi pekne, ešte raz ďakujem za pozornosť.
Pán Balaš prijal pozvanie byť čestným členom združenia, podporuje nás. Myslím, že má tiež, ako sme sa rozprávali v neformálnych debatách, má podobný plán a podobné záujmy, podobné cítenie. Tak pán Balaš môže povedať. Hovorí sa, že prvé 30 ročia po druhej svetovej vojne boli v západnej demokracii takým zlatým vekom občianstva a občianskej spoločnosti, potom nastal istý výklon. A dnes, keď tá západná demokracia dnes vrátane nás objavuje nutnosť prepojenia, opätovného prepojenia ekonomiky a morálky, politiky a morálky, tak prichádzame na to, že sme v štádiu, keď potrebujeme budovať a vnímať demokraciu aj ako kultúru, a keď potrebujeme pochopiť, že silná a hlavne zdravá demokracia potrebuje zdravú politiku, to znamená politiku, ktorá bude mať nosné piliere, transparentnosť, boj proti korupcii a tak ďalej, potrebuje funkčný systém spravodlivosti, justícia so všetkým, čo k tomu patrí, a potrebuje silnú občiansku spoločnosť. Zdravá demokracia nemôže byť a nebude tam, kde bude slabá občianská spoločnosť. O to viac, že keď nebudú zaznievať občianske hlasy, nárokujúce si na spravodlivosť, nárokujúce si na transparentnosť a tak ďalej, tak tým viac sa otvára priestor pre neetické konanie politikov a pre trpenie nekalého konania aj zo strany justície a sféry spravodlivosti. Preto tie občianske aktivity sú dnes nevyhnutné, aj okrem iného aj preto, aby sa prelomil mýtus, že takto sa to robí, že to robia všetci. Keď podobný výskum, ktorý tu bol spomínaný, bol aj v Čechách, myslím, že začiatkom augusta bol zverejnený, v Čechách zrazu zistili, že alarmujúcim spôsobom narastá korupcia. 1/3 manažérov veľkých firiem je ochotná a dáva úplatky, a keď sa pýta na dôvody, tak tie dôvody sú, je to poistka pre zákazky a pre biznis, poistka k úspechu. A keď sa ich anonymne pýtali, že prečo vlastne, aké sú vaše zdôvodnenia, tak zaznelo najčastejšie. Veď to robia všetci, veď takto sa to robí. A toto je zakorenené, zažité ako racionálne seba zdôvodňovanie, alebo seba ospravedlňovanie, a tie občianske aktivity sú teda poprvé nastavovanie zrkadla a hovorenie o tom, že takto to nesmie pokračovať. A druhý dôvod, že ono sa to takto nerobí. Nerobia to takto všetci. Čiže preto ja som veľmi rád, že tu pán Maroš spomenul, že nehrať sa na vlastnom piesočku, ale spojiť sily pre lepšie, prosperujúcejšie a spravodlivejšie Slovensko. Peťo Mičík je ikona v oblasti čistoty verejného života, hlavne v Žilinskom regióne, kde treba predstavovať, a sme radi, že Peter je medzi nami, že nás podporí hlavne morálne. No, tak niekoľko myšlienok povedal. Ja si myslím, že svet je postavený na veciach viditeľných a neviditeľných. O tých viditeľných hovorí fyzika. Z tých neviditeľných je pre mňa svet drží pokope preto, lebo podrží pokope láska a dobro. A láska a dobro je prestúpená každým človekom, a to je zmysel. A jediné, čo môžeme urobiť je, keď chceme zmeniť svet, tak môžeme zmeniť seba, môžeme viac napriek svojim osobným nedokonalostiam, napriek zakopnutiam a všetkému, čo v nás je v nás nebo aj peklo, tak môžeme viac otvoriť dvere tomu dobru a aj tým, že budeme viac pravdiví. To je vlastne to, čo to občianske združenie chce. Byť viac pravdivý v konaní a byť viac transparentný. Tak ja sa teším, že tí ľudia sú. Prejdeme k veci, ktorá vás asi najviac dnešného dňa zaujíma, to je, že sme rozbehli svoju činnosť tým, že sme podali prvé trestné oznámenia v téme alebo v kauze, ktorá je uzavretá. Týka sa to prípadu rekonštrukcie strechy Radenovho domu v Čičmanoch. Ja som ako novinárka na tom 3/4 roka pracovala, to je jeden z prípadov, ktorý sa teda podarilo dotiahnuť z hľadiska dôkazov a faktov do konca, ale opäť skončil tento prípad v koši. Tu je podozrenie, silné podozrenie, že peniaze, ktoré boli ponúknuté na rekonštrukciu strechy z verejných zdrojov, neboli použité ako mali byť. Na Radenovom dome ako kultúrnej pamiatke
je strecha veľmi nízkej kvality, ale za najdrahšie peniaze. Toto všetko sme zmotnili do jedného trestného oznámenia a včera naša právnička bola na prokuratúre a podala trestné oznámenie na 5 stranách. Základná teda informácia je v tom, že v podstate Žilinský samosprávny kraj zrekonštruoval strechu nekvalitne za najdrahšie alebo najväčšie peniaze, aké sa dali zaplatiť. Podrobnosti vám o prípade vám poskytne na žiadosť pani právnička. Trestné oznámenie môžete dostať v maili ako prílohu, celé znenie. Čiže to sú základné informácie dnešnej tlačovky. Nech sa páči, máte priestor na otázky alebo na osobné kontakty, nahrávanie, ako vám to vyhovuje. Ešte možno, ak môžem, aby som vám tu doplnil, my sme tu priniesli ukážku vlastne šindla. Je to vekovo trošku iná kategória, tak vás tu nepomínal. Toto je vlastne šindel, neboli hrček, je to vlastne počasie takto vyplávaví a zateká voda. Takže, a toto je šindel kvalitný bez hrčí. A na tom radenom dome sa nachádza takýto nízkokvalitný. 30% na radenom dome je pokrytý takýmto šindlom, aký ten čierny, a sú tam hrče. Tie hrče spôsobujú, že do tých hrčí vteká voda a postupne sa to drevo rozkladá. Ak dovolíš? Možno toto nie je ideálna ukážka, pretože toto je staré drevo 20 rokov a toto je mladé drevo, čiže nedá sa presne porovnávať kvalitatívne tieto dve ukážky, ale faktom je, že takto mal vyzerať ten šindel bez hrčí, má takéto rezy a na tom radenom dome sú takéto šindle, kde sú takéto hrče. Toto je problém. Jeden z problémov, ktoré sa vylúpujú po čase a tečie tam voda, takto sa to rozpadne potom. Čiže takto môže vyzerať strecha už po 5 rokoch a to je strecha kultúrnej pamiatky. Keď sme inak navštívili sme niektorých výrobcov, boli sme na Orave u výrobcu kvalitného šindla a vravel príklad múzea, myslím, že to bolo v Rožove pod Radhošťom, tiež národná pamiatka, že tam priamo v múzeu si poslalo človeka, ktorý kontroloval tú výrobu. To je úplne iný proste prístup, ako tu na Slovensku je na to, že má použiť verejných zdrojov, sa to musí odpániť. Tuto máte ešte na ukážku našej webovej stránky, ktorá sa ešte pripravuje, nie kompletne hotová, ale tie základné informácie tam, myslím, budete mať. Sú tam informácie o nás ako základných členov združenia, ciele, stanovy, naši podporovatelia, všetci, ktorí nás podporujú finančne alebo nejakým spôsobom morálne. A objavia sa tam aj po tejto tlačovej konferencii už prvé témy, prvá kauza, zverejníme ju na internete potom, ako sa s vami rozlúčime a budeme tam pridávať ďalšie informácie. Cieľom je aj sústreďovať na webe kauzy, ktoré sa objavujú na celom Slovensku, hlavne teda zatiaľ v regióne a budeme sústreďovať práve informácie o tom, ako sa vyvíjajú, akú majú budúcnosť a budeme sledovať napríklad aj túto kauzu, čo sa bude ďalej diať, ako s tým bude pracovať polícia, prokuratúra, pretože vieme, že nestačí podať trestné oznámenie, ale ako pani Radičová hovorila, problém je aj súdnictvo, problém je samotná polícia, ktorá vec častokrát nerieši, ako má. Takže nech sa páči, asi osobné rozhovory, že? Dobre. To sa najviac pomohla, to začneme. Pani Radičová má priestor. Asi by sa najviac pomohla. Fond, ktorý by pokrýval investigatívnych žurnalistov, aby mali šancu na prácu. Určite áno. Už nejaký investigatívny novinár vie, čo by má to váhu pre prokurátorov, políciu, súdy. Médiá majú obrovskú váhu, pretože a reagujú tak či onak, ale reagujú. Nezostáva ticho. Preto o to väčší